Je ochutnám. Smrzina bez cukru. Vítajte. V tomto videu vám ukážem odšťahovač. Je to Slow Juicer Model B11. Táto konkrétna verzia vyšla na trh iba koncom roku 2020. Je veľmi kompaktný a v zloženom stave má šírku 13 cm a výšku 43 cm. Váži menej ako 3 kg a výkon má 150 W, hlučnosť menej ako 50 dB. V pálení sú dva nástavce, jeden na zmrzlinu alebo sorbet a druhý na odšťavovanie. Odšťahovač je bezfiltrový, vďaka čomu je jeho umývanie naozaj jednoduché. Funguje na závitovom princípe pomalého odšťavovania, kde špirála suroviny najprv nahrubo rozdrví, čím imituje mažiar a potom oddeli šťavu od dužiny. Nevýhodou je maličký otvor na suroviny, ten má rozmer iba 4,5 x 2,5 cm. Pribalená je k nemu aj kefka na čistenie a dve plastové nádoby, jedna s objemom 700 ml a druhá s objemom 1 liter. Telo odšťahovača má na sebe jedno tlačítko s 3 polohami na zapnutie, vypnutie a spätný chod, ktorý nám pomôže, keď sa nejaká surovina zasekne. Kábel má dĺžku 1 meter a odšťahovač môže byť zapnutý nepretržite maximálne 10 minút. Poďme si ho poskladať. Na odšťavenie je potrebné zatvoriť gumenú zátku, vložiť nástavec na odšťavovanie, správnu polohu nám určujú šipky, ďalej vložíme špirálu a nasadíme poklop, na ktorom je tiež naznačená šipka a bezpečnostná poistka, ktorá bráni zapnutiu v prípade nesprávnej montáže. Otvor, z ktorého vyteká šťava, má na sebe uzáver s tiesnením. Mám tu nakrájaných 650 g jablok, poďme sa pozrieť, ako ich odšťaví. Jablko sa mi tam zaseklo, tak som niekoľkokrát použila spätný chod. Tak z tých 650 g jablk máme takmer 500 ml šťavy a z dužiny tu zostalo 150 g. Ďalej tu mám na takéto kusky nakrájanú cviklu a mrkvu, tej je dokopy 480 g. Poďme skúsiť. Vďaka pomalému systému odšťavovania si šťava zachová väčšie percento vitamínov a enzymov a dosahuje čistotu 97%. Ale to platí len v prípade, že ste si pred odšťavovaním dôkladne umyli ruky. Po odšťavení zostalo 175 g dužiny, a približne 300 ml šťavy. Ďalej tu mám 180 g stonkového zeleru. Zo zeleru zostalo 45 g dužiny a nejakých 180 ml šťavy. Šťava je ružová, keďže som predtým neumýla odšťahovač po cvikle. Ďalej tu mám 5 pomarančov, ktoré vážia 500 g.
pomarančov tu zostalo 100 g dužiny a takmer 400 ml šťavy. Odšťavovač teraz pôjdem umyť a vyskúšame zmrzlinu. Pre výrobu zmrzliny je potrebné otvoriť gumenú žátku, vložiť nástavec na zmrzlinu, špirálu a poklop. Zmrzlina vychádza z rovnakého otvoru ako dreň pri odšťavovaní, takže otvor na šťavu môžeme nechať zatvorený. Na sorbetu mám pripravené mrazené višne, mrazené čučoriedky a na skúšku aj samostatne mrazené mlieko a mlieko zmrazené s ovocím. Vyskúšme teda najprv čučoriedky. Teraz môžeme vyskúšať višňový. S mrazenými višňami mal trochu problém, často sa zasekávali a preto výrobca odporúča nechať všetky mrazené suroviny najprv 10 minút odstať pri izbovej teplote. Višňový sorbet, čučoriedkový, teraz poďme vyskúšať to s mliekom. Pripravila som si takéto zamrznuté kocky. Jedna je čučoriedka s mliekom a druhá je višňa s mliekom. Tak poďme skúsiť. Hotovo. Tu je čučoriedková mliečna zmrzlina a tu je višňová mliečna zmrzlina. Keď to tak zhrniem, tak odšťavujem veľmi dobre. Poradil si aj s čerstvou mrkvou a čerstvou cviklou, s jablkami, s tonkovým zelerom a s pomarančmi, no ale s pomarančmi by nemal mať problém žiadny odšťavovač. Vyrobí aj zmrzlinu alebo sorbet. Musím ale povedať, že na výrobu zmrzliny ďalej uprednostňujem svoj mixer. Dolu do popisu som uviedla všetky potrebné informácie, tak vám ďakujem za pozretie videa a v prípade, že máte nejaké otázky, napíšte mi ich dolu do komentára a ja vám na ne veľmi rada odpoviem.